very much indeed for the opportunity to talk to you. I feel I should let you finish your dinner before we carry on, but it's very late in the day. What we wanted to talk about today was closing the circle on creating value and creating extra profit. What we're going to be talking about is actually the equation of data and how you can get the most out of data to really understand most, if I can grab the clicker, if you can understand better the consumer who is actually buying in your stores, what they're actually doing and why they're doing it, it will enhance your ability to actually be able to do things. I'm going to be presenting today with Mr. Marian Janosch, who is from Mars International. He's the sales director for Czech and Slovak republics. And we're going to do this together. I'm going to be as quick as I can, I promise. The key thing just to understand is, as Gianni said at the beginning and everyone else has gone through, the markets have changed substantially. Everything is changing, not just driven by the increase in retail units and not just by the expansion of discount stores, but also the pressures driven by the financial crisis, disposable income, and the consolidation in the market. The consumer has changed. Consumer has changed greatly. And there's been a lot more price sensitivity today because there's a lot more competition in the market. Also, a drop in loyalty. And all of these different habitualized changes lead the shoppers to become much more demanding. They are much more experienced because there's so much more information available to them today. They are expecting a lot more from the purchasing process. They're expecting more in the form of reward, whether or not that's a physical reward, an economic reward, or an emotional reward. They don't expect just to be able to buy a product today. Driven, not in the small part, by the boom in information technology and the fact that, as the gentleman before me were talking about, mobile phones have driven an absolute revolution, and slightly before that, the internet drove the same revolution. Retail has become a much, much tougher environment because information flow is now in the hands of the customers. They are now able to really differentiate what they want from what was just available. So you now have a very picky customer who is very savvy in terms of what's possible. Layer on top of that omni-channel selling, layer onto that multiple e-commerce opportunities and m-commerce opportunities. And we have a real changing landscape. But technology physically has also changed greatly. In the old days, it was just a basic retail concept. It was targeting the consumer. It was go to the store. It was communicate with them and build an in-store relationship. But today, it's all about targeting. It's all about solutions. It's targeting with product. It's targeting with messaging. It's targeting with place of communication. And it's targeting with specificity of time of communication. All of these things mean the shopper is much, much more engaged in the shopping process than they have ever been. And you're battling now for loyalty, which is a diminishing commodity because the shopping experience is so spread out and diversified. So the nature of data on the customer experience has also changed substantially. And what we had in the past, again, that you could work with was basically retail audit, cash desk, observation, research in store, et cetera, et cetera. But today, there's an absolute plethora of information, a huge amount of information, big data, detailed shopper data. The trick today is what you do with that data. And interestingly, it's the internet which has been the gold standard in actually collection and analysis of data, because the internet companies are by far the most sophisticated in breaking down what customers are doing, how they behave, what they want, and most dynamically, if you like, if you look at Google, Facebook, Amazon, all of these guys, it's what they did before, what they do now, and what you expect them to do next time.
And that can be broken down in terms of recommendations. It can be broken down in terms of people who have done this like you also do this like you. So there's a huge new engine which is available to you to actually rationalize the data. But there is a huge amount of big data available. If you look at all of the people outside who are selling services, there's a huge quantity of different data, but the question is, what can you really make sense of? What can you really utilize? And where is your return on investment? It's a bit like the oil industry. You take crude oil, petroleum, and if you don't refine it, you just have a big lump which is not terribly usable. But if you actually go into the refinery, you can get something like 8 different products out of it, all of which have add value. We look at data in exactly the same way, and we have a process by which we can actually work with data to really break out key dynamics for bouncers. We separate bouncers as people who are not doing shopping but walking down an aisle, to shoppers who are actually engaging at some point in an aisle with products. So we can break out engaged bouncers all the way to lost shoppers, lost sales, and multi-purchasers. And it is making sense of this data which is absolutely crucial. Our analysis uses, the technology is kind of irrelevant, but we put sensors above the shelf. It's a 3D motion capture technology. And we're able to actually analyze 100% of the traffic in an aisle. We know exactly where people are walking. We know the time to interaction. We know the kind of interaction, whether it's a touch, a pickup, a put back. What they do next after a first action. We know lost sales, rates of conversion, all of these for each individual shopper group. It's done, and you can go and visit the stall outside, but basically it's a sensor, it's anonymous, we tag a user with an ID code, and we track them through their entire shopping experience. The most important thing is that this is path to purchase data, so we know their decisions, not just their actions. We know what they do first, we know a progression of decisions, we know exactly what they do from the moment they enter. And this is how we can build value, because this data is actionable. We know the far zone, the close zone, the amount of time, etc., etc. What business issues does that solve? I'm not going to go deeply into this chart, but effectively, there's 3 business areas that we really break out. One is the shopper profile or the visitor profiles, whether they're engaged, not engaged, whether they are actually buying, not buying, all the different levels of that. The second area is actually the navigation at the shelf, what they are doing at the shelf, where they go, left to right, up to down, back to front, return visits, forward visits, and all of the time components that go for that. The third area is conversion and shelf interaction. So physically, if somebody touches a product, what do they do next with it? Do they pick it up? Do they put it into their basket and buy it? If they bought the first one, what do they do with the second product? What do they do with the third product? Etc. So we can work out lost sales, we can work out planogram efficiencies, etc. So the key is that we provide huge amount of information. All of it is designed to be actionable. I'm going to hand over now to Marian, who will tell you about a case specific where they use the data. Thank you, David. Dobrý večer. Ďakujem pekne, že ste všetci ešte nažive a ešte venujete trošku pozornosti. Kedy by sme vám chceli ukázať, akým spôsobom sme pracovali s týmito dátami z tých kamier, ktoré boli nad regálmi tu v Českej republike. A skúsme sa na to pozrieť. Ešte predtým, než sa pozrieme na detaily, veľmi stručne
o našej spoločnosti. Spoločnosť Mars je spoločnosť s viac ako storočnou históriou, pracujeme vo viacerých segmentoch, všetko začalo čokoládovým príbehom, vidíte značky čokoládové, ktoré vyrábame od 20. rokov, od 30. rokov sme v kategórii pet food, od 40. rokov sme v kategórii ryže a tak ďalej, až prišiel rok 1992, kedy spoločnosť Mars vstúpila do Českej republiky a v posledných 10-15 rokoch expandovala aj formou akvizícií, či to bola spoločnosť Royal Canin alebo spoločnosť Wrigley. Spoločnosť Mars má 6 segmentov, najväčšie sú pet care, čokoláda, žuvačky a hlavné jedlo, množstvo značiek, väčšinu z nich asi poznáte a niektoré z týchto značiek sú tzv. Miliardové. To znamená globálny obrat viac ako miliarda amerických dolárov. Takže ten náš case spolu so spoločnosťou HiperKom sme robili na našom najväčšom segmente, ktorý je pet care. Skúsme si niečo povedať o našich konzumentoch, psoch a mačkách v Českej republike. Tí, čo ste tu zostali, kto z vás má psa? Ruku hore. Ďakujem. Kto z vás má mačku? Trošku viac, ako som čakal. Každopádne, Česká republika a ľudia v Českej republike sú veľkí milovníci domácich zvierat. 44% domácností má psa a Česká republika je číslo 7 vo svete, čo sa týka vlastníctva psa. S mačkami je to takisto fajn. Každá 4. domácnosť vlastní mačku a takisto je to medzi krajinami, ktoré sú na špičke. Toto je o našich konzumentoch. Pozrime sa na kategóriu pet food. V súčasnosti je to kategória, ktorá má 5,5 miliardy. Dlhodobo rastie, v posledných 10 rokoch je to viac ako 7% medziročne. Takže kategória je veľká, rastie. Super. Keď sa pozrieme na to, v ktorých kanáloch sa táto kategória predáva, môžeme vidieť graf od našich priateľov z Nielsena a vidíme supermarketový kanál. Zhruba 10% trhu. Niekedy trošku, jak v Čechách hovoríte, zapomínaný distribučný kanál, každopádne veľmi dôležitý. 550 miliónov českých korún obrat pet food supermarkety v Českej republike. Takže na tento kanál sme sa chceli pozrieť trošku bližšie a trošku lepšie pochopiť spotrebiteľa. Jeho správanie, čo robí, akým spôsobom si vyberá tie produkty, akým spôsobom s nimi pracuje. Práve vďaka technológii, ktorú David popísal a vďaka tým kamerám, ktoré boli na 4 týždne umiestnené v predajniach a tie nám pomohli odpovedať na niektoré otázky. Dostaneme sa k tomu. Tie otázky boli z oblasti, aká je interakcia s kategóriou, ako dlho je človek pred tým regálom, ktorý nákup je plánovaný, ktorý je impulzný. Niektoré veci sme vedeli, niektoré veci sme tušili, ale väčšinu z nich sme vedeli si potvrdiť alebo vyvrátiť až vďaka tým kamerám. Tak pozrime sa na to. Urobili sme to na tomto reťazci v jednej pražskej predajni, supermarket sídliskového typu, 32 000 kupujúcich, zasledované obdobie 4-5 týždňov. V uličke, kde sa nachádza pet food, prešlo ňou 35% všetkých nákupujúcich, čiže nejakých 11-12 tisíc ľudí. Z nich si 12% pet food nakúpilo. To znamená, celková konverzia bola 4%, alebo trošku viac ako 4%. Je to veľa, je to málo, môžeme sa nad tým zamyslieť, len pre porovnanie ďalší z našich segmentov, žuvačky, ktoré sú na úplne každom checkoute, má identickú conversion rate 4%. Takže to bolo niečo, čo nás na tých supermarketoch potešilo, ale toto sú veľmi všeobecné dáta. Potrebovali sme ísť hlbšie. Pozreli sme sa na to, vďaka tým kamerám, aká je dĺžka interakcie s kategóriou. To znamená, keď človek stojí pred regálom, ako dlho tam stojí, ako dlho si vyberá. Čo sme zistili? 30 sekúnd. Čo nám hovorí toto číslo? Samo o sebe nič moc. To znamená, fajn, 30 sekúnd stojí človek pred regálom, čo s tým budeme robiť. Preto sme museli ísť hlbšie. Pozreli sme sa na jednotlivé subkategórie. V pet foode tých subkategórií je viac. Sú granulé, konzervy, kapsičky, pochuťky a tak ďalej. U tých
granulí a konzerv, tento čas bol 41 sekúnd. To znamená, 40 sekúnd človek chodil hore-dole pred regálom a vyberal si, až pokým si skutočne vybral. U niektorých kategórií, konkrétne u pochuťok, to bolo 10 sekúnd alebo 13 sekúnd. To znamená zásadný rozdiel v tom, ako jednotlivé subkategórie v tej kategórii pet foodu spotrebiteľ vníma, ako s nimi pracuje, ako ich nakupuje. Niektoré sú plánované, niektoré sú impulzné. Takže rozhodne veľmi dôležité a veľmi podstatné zistenie pre to, ako budeme pracovať do budúcnosti s planogramami. Konverzia do košíku. David o tom hovoril. Proces dostať výrobok z regálu do košíku je pomerne dlhá cesta. Akým spôsobom prebieha? Tu sme mali veľmi veľa prekvapení. Prečo prekvapení? Pokiaľ sme merali interakciu s tým produktom, čo rozumiem pod interakciou s produktom? Rozumieme to, že človek ten výrobok zoberie do ruky, vloží do košíka, alebo sa ho len nejako dotkne, alebo ho vráti do regálu. Čo nás prekvapilo, bolo, že len 70% tých interakcií skončilo v košíku. Čo nás prekvapilo ešte viac, bolo, že 13% tých interakcií pre celú kategóriu bolo negatívnych. Negatívnych z pohľadu, ten človek ten výrobok zobral do ruky a z akéhokoľvek dôvodu ho vrátil späť. 13%. To číslo nás fakt prekvapilo. Dáta umožňujú to, že je to možné vidieť na každú jednu SKU. Niektorá tých percent má viac, niektorá tých percent má menej. Každopádne toto číslo je veľmi veľké. Čo s tým? Dá sa ísť ešte hlbšie? Rozhodne dá, preto sme išli. Takže, zobrali sme si každý jeden výrobok. Tu uvediem len jeden z nášho portfólia. Kapsičky, čapy, štvorpek. Tá konverzia pre tento výrobok vyzerá takto. 75% ľudí ten výrobok zobralo z regálu, vložilo do košíka. Super. Skvelé. Čo tých zvyšných 25%? Tých zvyšných 25%, keď sme rozdelili, tak tá zelená časť, tých 12%, to boli výrobky, alebo to bola časť našich predajov, kedy kupujúci vrátil niekoho iného a zobral si nás. Super, to je pozitívna konverzia. 8%, to je ten červený dielik, sme stratili. Človek nás zobral do ruky, z akéhokoľvek dôvodu nás vrátil. 5% bolo pre retailov úplne najhorších. Zobral do ruky, vrátil a nekúpil nič iné. Takže to sú čísla, ktoré je vidieť krížom cez celú kategóriu a, jak som povedal na začiatku, dosť z nich nás prekvapilo. Pretože, povedzme si úprimne, pre celú kategóriu 13% vrátených výrobkov z akéhokoľvek dôvodu je pomerne veľké číslo. Tieto čísla sú samozrejme možné vidieť v detailoch. V tom detaile, že my presne vidíme, za ktorý výrobok bol náš vymenený, prípadne ten, ktorý sme si, alebo ten, ktorý bol kúpený, ktorý mal spotrebiteľ v ruke predtým. Takže presne vidíme tú konverziu, presne vidíme to, čo prebieha v mysli spotrebiteľa, ktoré výrobky medzi sebou porovnáva, od ktorého výrobku preskakuje ku ktorému. Takže spústa zaujímavých zistení, či pozitívnym alebo negatívnym smerom z pohľadu každej jednej značky. To sú zistenia, ktoré sme v podstate mohli mať len vďaka tejto technológii. Pracujeme s Nielsenom detailne, pracujeme s Dunhamby dátami, ale tieto čísla z týchto kvantitatívnych dát nevidíme. Potrebovali sme toto preto, aby sme lepšie pochopili tú konverziu, aby sme lepšie pochopili, akým spôsobom prebieha upgrade, prípadne downgrade medzi jednotlivými značkami, kto je skutočný konkurent, ako prebieha tá konverzia, ako dlho trvá. Takže veľmi veľa zistení, ktoré teraz budeme implementovať, alebo už sme začali s ich implementáciou, a ktoré prinesú nejakú zmenu. Zmenu či v spôsobe, ako riešime planogram, zmenu z toho,
že kto je presne náš konkurent, akým spôsobom cielime našu komunikáciu a voči komu sa vymedzujeme. Takže to sú takisto ďalšie veci, ktoré budeme iniciovať práve preto, aby kategória a samozrejme aj my, aby sme naďalej rastli. Takže toľko skutočný príbeh z druhej polovice minulého roku a teraz predám slovo Davidovi. Actually, I think we're done. Sorry, just one last thought on that is basically, the key thing is there's a ton of data out there. It's really, really important to focus on the customer, the end user at the shelf, to actually work out where the dynamics are. Because all of these wonderful new omni-channel techniques which are out there are fantastic at driving people in. They're fantastic at doing mechanical conversions, but the behavioral aspects still come into play, which is what a customer really wants. And this is where digging deep down into the data in a clever way can really help you close that part of the loop. Thank you very much.